Ahojte priatelia, vítam vás pri druhej diskusii iniciatívy Care Inak v roku 2023. Prihováram sa vám z komunitného priestoru Galérie 13 na Starozájvorskej ulici v mestskej časti KVP. Týmto chcem poďakovať aj Marianovi Podolinskému, ktorý nám poskytol tento priestor. Sledujte ich sociálne siete, pripravujú pre vás zaujímavé eventy. Dnešný diel má podtitul Odpad má dopad a mojimi hostiami sú moji kolegovia a členovia iniciatívy Treškeš, Renáta Zolnajová, poslankyňa mestskej časti Košice Staré mesto. Ahoj Renáta. Ahojte. A Tibor Barčinský, poslanec mestskej časti Košice Západ a mesta Košice. Ahoj Tibor. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Renáta, ja mám prvú otázku na odľahčenie trošku atmosféry. Do bločky, do ktorých kontajnerov odhadzujeme bločky? Bločky odhadzujeme do čierneho kontajnera, pretože sa nedajú recyklovať. OK. Tibor, a do modrého kontajnera čo hážeme? Do modrého kontajnera dávame papier. Super, tak vidím, že sa obidva vyznáte v odpadovom hospodárstve. Môžeme prejsť na zložitejšie otázky. Renata, prosím ťa, povedz nám našim divákom taký úvod do témy, kde sa môžu dočítať, kde je upravené odpadové hospodárstvo v rámci Slovenskej republiky. Čo je taký ten základný rámec úpravy? Tak ak chceme vedieť viac o odpadovom hospodárstve, tak by sme určite mali poznať zákon o odpadoch alebo zákon o narábaní s nápojovými obalmi. A takisto sú to rôzne iné nariadenia alebo právne predpisy Európskej únie, ktoré upravujú nakladanie s odpadmi iného typu ako elektroodpadu alebo odpadu batérií a tak ďalej. OK. A trošku možno ešte štátut mesta Košice tam definuje, kto sa stará o odpad a v akých kompetenciách. Veľmi jemne. Samozrejme, štatút mesta Košice upravuje aj túto problematiku. OK. A kto sa konkrétne stará o odpady v Košiciach, v meste Košice? Na území mesta je to samotné mesto a firma Kosit konkrétne, ktorá je zazmluvneným partnerom mesta a mesto má v nej 5% podiel. Je to súkromná spoločnosť, ktorú vlastní spoločnosť Wood & Company a majú na starosti odpadové hospodárstvo od zberu, dovozu alebo teda odvozu až po jeho separáciu, respektíve energetické zhodnotenie alebo ďalšie využitie. Čiže ako si správne povedala, na celom území mesta zabezpečuje odvoz odpadu, aj jeho triedenie, separáciu, recykláciu spoločnosť Kosit. Hrajú v tomto nejakú rolu mestské časti v tomto odpadovom hospodárstve, v tomto nejakom kolobehu, v tomto cykle? Časti, pretože dnes sme sa ocitli v takom stave, že odpady sa nám množia v takom rýchlom tempe, že mestské časti vypomáhajú Kositu s jeho zberom a likvidáciou, respektíve spolupracujú s Kositom na jeho častejšom odvoze. Hoci nepatrí to do ich primárnej kompetencie, je to spôsobené tým, že množstvo odpadu sa hromadí a kumuluje. Ja ešte vám doplním, že mestské časti ešte v podstate pre mesto zabezpečujú takú informatívnu agendu, keď im dávajú vlastne odporúčacie stanoviska, kde by mali byť tie kontajneroviská umiestnené. To je asi taký ich podiel a starostlivosť o tie kontajneroviská. To je áno, pravda, z časti. Vybudovanie stojiska na kontajneroviska je pod gestiou mestských častí a tá starostlivosť potom neskôr, najmä uzamykateľné kontajneroviská majú na starosti už len mestské časti, keďže to patrí pod ich majetok. Je to taký paradox, že klietka patrí mestskej časti a kontajner patrí Kositu. A taktiež treba povedať, že vytipovanie konkrétneho kontajneroviska závisí aj od mestskej časti, ale predovšetkým od obyvateľov. Teda je to vždy dialóg s obyvateľmi, ktorí žijú v blízkosti kontajnerovisk. Na margo tých kontajnerovisk, existujú teraz nejaké trendy v tých kontajneroviskách? Niečo sa plánuje do budúcnosti v mestskej časti Staré mesto alebo na meste? Plánujeme aj v Starom meste, ale vlastne všetkých veľkých mestských častiach sú vytipované konkrétne lokality, kde by sa mali umiestniť podzemné kontajneroviská. Ich výhoda je najmä v tom, že zaberajú menej priestoru na vonok, sú ťažšie dostupné proti vyberaniu a zároveň majú väčší objem. Treba sa aj povedať, že tie kontajneroviská sú tým špecifické, že nemôžeme umiestniť úplne hoci kde. Hrajú tam nejaké parametre, zložitejšie, poloha, siete, aj prístup k tým kontajneroviskám, pretože tie vozidlá, ktoré ich vyberajú, sú tak špecificky vybavené, že treba to veľmi zvážiť. Áno, máš pravdu, pripravil si sa dobre. Samozrejme, tam je celý mechanizmus okolo toho, ako sa vyberajú takéto kontajneroviská. Je potrebné mať dostatočný priestor na manipuláciu pri jeho
čistení takéhoto polopodzemného kontajneroviska. Preto to spomínam, pretože viem, že mnoho ľudí sa dožaduje tých polopodzemných kontajnerov práve na svojej ulici, ale z technických dôvodov to nie je možné realizovať. No, predovšetkým kvôli financiám, pretože ak pre nás niečo znamená odpad, pre niekoho to môže znamenať ďalší vstup do výrobného procesu. Čiže ja nechcem platiť za niečo, čo ja už nepoužívam, a je to pre mňa zbytočná záťaž, ale motivuje ma práve to, že môžem ušetriť na takomto pre mňa už nepotrebnom materiáli. Ale na druhej strane samozrejme potrebujeme riešiť aj dopady na environment, na životné prostredie, odpad je najlepší taký, ktorý sa netvorí. Spomenula si environmentálne hľadisko triedenia. Existuje aj iné hľadisko? Napríklad ekonomické? Áno, ekonomické som mala na mysli, keď som hovorila, že je potrebné teda sa zamyslieť nad tým, že pre mňa to už je niečo, čo nepoužívam, ten odpad, ale pre niekoho to môže byť niečo, s čím ďalej pracuje, napríklad vo výrobnom procese. Čiže ten ekonomický aspekt toho, prečo triediť, je významný v tom, že ak vytriedím viac odpadu z toho čierneho kontajnera, budem za neho platiť menej. Okay. Čiže je to pravda, že za vytriedený odpad sa neplatí? Za separovaný odpad v farebných kontajneroch sa neplatíme my v rámci poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné materiály. OK. Čiže povedali sme si, prečo je dobre triediť, tak v krátkosti a ako to asi funguje a že to má aj ekonomicky pozitívny dopad. A povedzme si niečo o termíne, čo je to množstvový zber. Množstvový zber je vlastne zber, keď vieme presne identifikovať, komu patrí daný kontajner a vieme povedať, koľko odpadu vyprodukoval a v rámci toho vieme mu stanoviť konkrétnu sadzbu, ktorú platí za tento vyprodukovaný odpad. Čiže platí len za to, čo sám vyprodukoval. OK, je to technicky realizovateľné? Existujú na to riešenia? Existuje niekoľko spôsobov, ako to zistiť alebo ako to sledovať, dokonca to firma si ponúka na svojej webovej stránke, iným obciam je to realizovateľné a zavádza sa to postupne aj na Slovensku. Existujú nejaké obce, kde už to existuje na Slovensku? Nejaké mesta alebo nejaké možno menšie obce? Áno, existuje takáto obec, dokonca veľmi blízko Košíc, je to Moldava nad Bodvou, kde je to veľmi špecifické, ako vážia odpad. A majú zazvonenú spoločnosť Kosit, ktorá keď ráno príde do Moldavy, tak je vážená celé to auto a keď odchádza po celom dni vyberaní kontajnerov a odpadu, tak je opäť vážený. A teda je veľmi jasné, koľko odpadu za daný deň dané auto vyzbieralo. Rozumiem, aj je to nejaký technický alebo iný nejaký faktor, ktorý možno sťažuje alebo uľahčuje to, že napríklad v Moldave sa to dá realizovať, možno v Košiciach na nejakých sídliskách bytovej zástavbe sa to nedá realizovať. Je to plošne realizovateľné kdekoľvek? Myslím si, že je to mechanizmus vhodnejší na menšie obce a v Košiciach by s tým mohol byť problém v tých veľkých mestských častiach, kde je veľa bytových domov. Ale na to, aby sme zaviedli množstový zber napríklad v rodinných domoch, na to máme podmienky vytvorené. To sme si prezisťovali aj aj v rámci vedenia mesta, aj v rámci vedenia Kositu. Na to by mali byť podmienky realizovateľné. Prečo si myslíš, že by to v tých veľkých mestských častiach, v tých bytoch bolo komplikovanejšie? Momentálne je systém taký, že za odpad platí obyvateľ, ktorý sa prihlási na platenie odpadu v danom meste, čiže napríklad v Košiciach. A je stále veľa obyvateľov napríklad v Starom meste, ktorí nie sú prihlásení, pretože tu nemajú trvalý pobyt, alebo sú podnájme, alebo prenajmajú viac ako jeden byt a teda nevieme presne povedať, koľko ľudí sa to týka. Čiže to je vlastne taký základný problém. Pri uplatnení alebo pri zavádzaní tohto množstvového zberu do bytových jednotiek. Nevieme povedať, koľko ľudí vyprodukuje v danom bytovom dome, aké množstvo odpadu. A existujú nejaké štatistiky alebo nejaká tabuľka, poviem to takto úplne najjednoduchšie, v rámci Slovenska, ktoré mesto, obec je na tom s triedením lepšie, horšie, napríklad keby sme porovnali krajské mesta, len takú tú top 8, kde sa nachádza povedzme, že Bratislava, kde sa nachádzajú Košice.
Tak podľa štatistík sa nachádzajú Košice na jednom z najhorších priečok, a to v úrovni vytriedenosti odpadu na 28%, čo je dosť málo oproti celoslovenskému priemeru, čo je 49% aktuálne. A snažíme sa dostať na úroveň 65% podľa cieľa Európskej únie na rok 2035. Čiže Košice sú na tom dosť zle, ale zároveň máme spaľovňu, ktorá spaľuje všetok odpad v Košiciach a nevzniká žiadna skládka. To je dôležité povedať na margo toho. A takým príkladom dobrého triedenia odpadu je Banská Bystrica, kde je ten úroveň tuším 53%, čo je už taký významnejšie číslo. A nevieš, prečo sa im tak darí, že ako dospeli k takému číslu 53% v Banskej Bystrici? Mnohí hovoria, že metodika, ktorá sa použila pri tejto problematike alebo pri výpočte je skreslená a nie je úplne komplexná. Čiže sa zrejme zohľadňujú rôzne faktory a nie je to úplne jednotné. Čiže myslíš, že existuje štatistika robená optikou, kde sú Košice na poprednom mieste? Nemyslím si, že by sme mali takúto štatistiku, kde by niekto pretežoval jedno mesto alebo iné mesto, ale samozrejme Košice potrebujú v tomto zabrať, pretože je cieľ, aby sme separovali vec. Veľmi sa posledné roky hovorí o takej cirkulárnej ekonomike, o vymieňaní, o swapoch, rôzne eventy sa robia v Košiciach zamerané či už na oblečenie, alebo na nábytok, alebo na čokoľvek iné, čo na možno na elektroniku, čo má pre ľudí význam. Mňa veľmi zaujal projekt v Bratislave, projekt Kolo. Čo je to projekt Kolo v Bratislave? Projekt Kolo, o ktorom sa môžete dočítať viac na našej facebookovej stránke Treškeš, je vlastne projektom spoločnosti OLO, čo je obdobná spoločnosť ako KOSIT, avšak je vlastne na mestom. A je to projekt, kde obyvatelia mesta môžu priniesť svoje nepotrebné zariadenia, ktoré takto nachádzajú nový domov, a deklarujú, že až 70% takýchto predmetov opäť nájde nového majiteľa. Čiže je to nejaké zberné miesto, kde ľudia prídu, prinesú svoje veci a je to v podstate ako keď sa robí nejaký... Je to výmena alebo je to predaj? Je to výmenný, je to na spôsob výmeny, čiže ty môžeš niečo priniesť, môžeš si niečo zobrať. OK. A máme nejaké takéto centrum aj v Košiciach? Také niečo by zastrešovalo, povedzme, že spoločnosť Košice alebo mesto Košice? Momentálne nám to chýba a nemáme. OK. Malo by to v Košiciach širnú podobu? Myslíš si z tvojich skúseností z občianskeho sektora, z organizácie podobných podujatí, či by sa takýto projekt uchytil aj v Košiciach? Ja osobne nie som veľmi presvedčená, že áno, ale je možné, že by sa to vystrelilo. Myslíš, že v Bratislave sú tak uvedomelejší občania a obyvateľia v tomto, v tej recyklácii a akože v tej obehovej ekonomike? Ja si myslím, že Bratislava je väčšie mesto a preto sa tam môže dariť takýmto projektom viac. A spomenula si ešte jednu dôležitú vec, že spoločnosť, ktorá sa v Bratislave stará o odpady, je mestská spoločnosť. V Košiciach tomu tak nie je. Je tam nejaký benefit, nejaký plus, minus? Tak v rámci mesta, samozrejme, ak je to mestská spoločnosť, tak výsledok hospodárenia sa prejaví teda aj v rozpočte toho mesta v Bratislave. A príklad, alebo to, že KOSIT je súkromná spoločnosť, má veľa výhod a nevýhod, poviem tak. Okay. Výhoda to určite je tá, že majú väčšie skúsenosti, že vedia pokryť viacero samospráv a tým pádom si vieme zabezpečiť aj také služby na takej úrovni, ktoré sú už v európskom meradle. Rozumiem. Povedz mi teraz trošku niečo bližšie k iniciatíve Treškeš, po tom, čo sme si povedali. Prečo vlastne vznikla iniciatíva Treškeš? Tak, Treškeš je vlastne združenie viacerých poslancov mesta a mestských častí. A vzniklo vďaka tomu, že sme sa dozvedeli o tom, že mesto na začiatku tohto roka v januári sa rozhodlo zvýšiť poplatok za odpad o viac ako teda o 100%. A neboli sme presvedčení, že to bude mať nejakú pridanú hodnotu a riešili sme, či to bude mať nejaký aj prínos pre obyvateľov, ak sa to udeje z ničoho nič a tak trošku bez diskusie nejakej verejnej. Tak sme sa rozhodli, že využijeme už avizované zvyšovanie poplatku za odpad a prinesieme obyvateľom možnosť toho množstvového zberu. A teda sme chceli
inšpirovať vedenie mesta, aby tento množstový zber zaviedol aspoň v rodinných domoch. A kto tvorí tú iniciatívu? Sú to Košičania alebo sú to nejaké právnické osoby? Iniciatívu Treškeš tvoria len poslanci mesta a mestských častí. OK. Je to možno nejaký ešte support administratívny z nejakých občiansky angažovaných ľudí, ktorí nevyhnutne nemusia mať nejakú funkciu v komunálnej politike. Samozrejme, akože máme aj takých podporovateľov. OK. Ďakujem ti zatiaľ veľmi pekne. Tibor, ty si mestský poslanec a moje otázky preto budú trošku smerovať aj viac týmto smerom na túto veľkú platformu košickej komunálnej politiky. Chcel by som sa ťa opýtať, určite ľuďom, ktorí sledujú túto tému, vedia, že existuje nejaká koncepcia odpadového hospodárstva mesta Košice. Čo to je tá koncepcia a čo je to za dokument? Áno, tak mesto Košice má v podstate dokument, je to základný dokument mesta Košice, ide o strategický dokument, ide o koncepciu odpadového hospodárstva do roku 2030. Je to v podstate rozsiahla analýza, ktorá bola vypracovaná v roku 2021. Mesto za ňu zaplatilo 69 000 eur a táto analýza je skutočne rozsiahla na 63 strán. Skladá sa z analýz súčasného stavu, analýz nejakých strednodobých alebo dlhodobých cieľov a takisto aj nejaké vyhliadky do budúcnosti a ekonomické modelovanie rôznych situácií a návrhy, ktoré v podstate vyplývajú z týchto analýz. OK, čiže mať takúto koncepciu je dôležité pre mesto ako je Košice. Je to určite veľmi, veľmi dobré, že to máme. OK, je tam nejaká aj nadväznosť na európsku legislatívu, alebo to prišlo len tak z iniciatívy mesta? Prišlo to z iniciatívy mesta, ale samozrejme samospráva musí spĺňať aj európske smernice a teda táto analýza, táto koncepcia bola vypracovaná v súlade s európskou smernicou. OK, čiže existuje nejaký európsky legislatívny rámec a táto koncepcia sa snažila vlastne preniesť odporúčania z Európskej únie na nejaké lokálne miestne pomery. Áno, presne tak. V podstate koncepcia rieši to, čo aj európska smernica snaží sa znižovať tvorbu odpadov a zvýšiť tú separovanosť. OK, je to logické, keďže Európska únia vždy bola lídrom v tej environmentálnych politikách na svete, si dovolím tvrdiť. Chcem sa ťa opýtať, momentálne platíme v Košiciach fyzická osoba, aký je poplatok bol schválený naposledy? Poplatok za komunálne odpady a drobný stavebný odpad je v súčasnosti od 1. januára tohto roka vo výške 45 eur. 45 eur? OK, je tu nejaká snaha zo strany mesta zvyšovať tieto poplatky alebo znižovať? Stratégia vedenia mesta je dlhodobo zvyšovať tieto poplatky z toho dôvodu, že aj náklady na spracovanie tohto odpadu sa zvyšujú. Minulý rok bol tento poplatok vo výške 36 eur. Mesto, respektíve vedenie mesta navrhovalo zvýšiť tento poplatok až na nejakých 63 eur, čo bol už dosť výrazný skok a narazilo to v podstate na takú vlnu odporu jednak obyvateľov, ale aj poslancov zastupiteľstva a po nejakých diskusiách a sedeniach a rokovaniach sa v podstate táto suma upravila na tých 45. Čiže to bolo také kompromisné riešenie. Čiže ten podnet zo strany mesta zvýšiť ten poplatok za komunálny odpad je vlastne výsledkom zvýšených nákladov na vlastne odpadové hospodárstvo celkovo. Áno, je to tak. Tým, že v podstate nejaký prístup ku tomu spracovaniu odpadov sa v Košiciach nemení a tie náklady medziročne minimálne o tú infláciu rastú, tak náklady sa zvyšujú. Náklady sa zvyšujú, čiže v podstate cena toho poplatku sa zvyšuje, ale v podstate dostávame stále tú istú službu, lebo vlastne sa len kompenzuje ten náklad, ten zvýšený náklad. No, v súčasnosti tam žiaden progres nevidím osobne, pretože z roka na rok sa nedieje nič iné, len to, že sa upravuje VZN a upravuje sa tým pádom tá výška poplatku, ktorú platia ľudia. Okay. Iniciatíva Treškeš, okrem toho, že na Facebooku má videá a statusy, ktorý sa snaží šíriť nejakú osvetu v odpadovom hospodárstve a trošku viacej pretlačať tú diskusiu do verejného priestoru, tak na jar tohto roku predniesla skrz svojich členov na pôde mestského zastupiteľstva nejaký návrh. Vieš na tomu niečo povedať viacej? Je to tak, v podstate v rámci iniciatívy Treškeš sme pripravili návrh,
ktorý sme predložili spolu s Marcelom Vrchotom do zastupiteľstva a ten bol následne schválený a aj podpísaný primátorom. A ten návrh v podstate žiadal primátora mesta, aby vypracoval alebo aby zadal zamestnancom úlohu, aby vypracovali zmenu tohto spracovania, aby sa zmenil systém spracovania odpadkov v Košiciach, aby sme prešli postupne na ten, ako už Renáta spomínala, množstevný zber odpadov. Čiže myslíš si, že je to na dobrej ceste? Tento krok? V tom návrhu, ktorý sme predniesli a ktorý bol schválený, bol taký termín, že do konca augusta a máme už pomaly koniec novembra, takže zatiaľ sa to veľmi nesplnilo teda. OK, preniesme sa na chvíľu do úplných aktuálnych, do aktuálneho diania tohto týždňa. Tento týždeň bolo zvolené mimoriadne zastupiteľstvo, myslím, že na piatok. Čo sa plánuje v piatok robiť na mimoriadnom zastupiteľstve? Aké návrhy plánuje vedenie mesta preložiť zastupiteľstvo? No, áno, máš pravdu. V piatok bude mimoriadne zastupiteľstvo zvolané takto na poslednú chvíľu. V podstate už sme s tým aj dopredu rátali, že sa dotkneme týchto tém, ale prišli všetky takto naraz a bude sa rokovať o zvyšovaní nielen poplatku za komunálne odpady, ale aj o ďalších daniach a poplatkoch. Som si istý, že tieto čísla sú aj zverejnené na webových stránkach mesta, ale vedel by si takto povedať, aké sú tam návrhy, konkrétnejšie tie čísla? Kde sa to asi pohybuje ten návrh mesta? Ten súčasný poplatok je 45 € za komunálne odpady teda a navrhuje sa tam zvýšiť poplatok až na výšku 69 necelých eur. 69 €. Tento poplatok bude slúžiť opäť na vykrytie nejakých dodatočných nákladov alebo bude slúžiť aj na niečo iné? Máš nejaké informácie, k čomu sa smeruje tento zvýšený vlastne výber financií? Tento zvýšený náklad v podstate reflektuje len na zvýšené náklady, nereflektuje na nejakú zmenu služby. Jediné, čo môžem povedať je, že ako už Renáta spomínala, že sa majú budovať tie podzemné kontajnery, to je pozitívum, to bude platiť ale KOSIP, nie mesto. Čiže KOSIP sa zaviazala, že nejakým spôsobom zasponzoruje vybudovanie tých kontajnerovísk 40 konkrétne a to je dosť nákladná vec, pretože to stojí okolo 25 až 45 tisíc eur, takže jedná sa dosť veľkú položku. OK, čiže zatiaľ je trend mesta zvyšovať poplatok. A kde vidíš ten posun ďalej v tejto téme? Kde sa táto téma posúva zatiaľ? Bude to konečná suma pre tento rok, alebo sa bude zvyšovať, alebo môžeme čakať v budúcom roku ďalšie zvýšenie? Kde je nejaká hranica, alebo cieľ možno únosnosti, alebo nejakého vhodného ekonomického pomeru? No, v podstate aj tá koncepcia odpadového hospodárstva rieši túto problematiku, čo sa týka poplatkov a je tam nejakým spôsobom nakalkulované, že zhruba o 10 rokov by sa malo platiť až 200 € na osobu, pokiaľ sa nič nezmení v meste, čo je dosť výrazný postupný nárast. A v súčasnej situácii to vidím tak, že mesto veľmi nepríjma žiadne opatrenia na zefektívnenie tohto zberu a spracovania odpadov, čiže ak sa nič nezmení, tak k tomu narastu poplatkov postupne bude dochádzať. Renáta, Tibor spomínal, že ak sa nič nezmení, tak tie poplatky pôjdu stále hore a hore. Rozprávali sme sa o množstvom zbere, rozprávali sme sa o triedenom zbere. Sú toto nástroje, ktoré by mohli zvrátiť ten trend, ten rast toho poplatku za odpad? Trendy sú také, že ak zavedieme množstový zber, ktorý je podmienený poplatkom, povedzme, že aj vyšším poplatkom, tak ľudia sú ochotní triediť viac a sú štatistiky o tom, že naozaj to má pozitívne dopady aj na správanie ľudí a viac sa zaujímajú o to triedenie a ten separovaný odpad rastie. Avšak nie je zaručené, že poplatok za odpad bude klesať, hoci malo by to tak byť teoreticky, avšak mestá a obce si do tohto poplatku zarátajú aj ďalšie náklady, ktoré súvisia so spracovaním odpadu, ktorý vzniká prirodzene aj z legislatívy, ale zároveň aj z ďalších pridružených nákladov, ktoré so spracovaním, separáciou alebo s ekonomickým zhodnotením odpadu prichádzajú. OK, čiže ten ekonomický benefit na ľudí pôsobí na najviac. No, jednoznačne, je to najlepší motivátor a má to najlepšie výsledky.
Rozumiem. Aké sú ďalšie plány iniciatívy Treškeš? Máte za sebou nejakú činnosť propagačnú, edukačnú, legislatívnu, aspoň keby ste nám to vedeli naznačiť? Budeme naďalej sledovať kroky vedenia mesta Košice. Budeme predkladať ďalšie legislatívne návrhy nielen na úrovni mesta, ale aj na úrovni Národnej rady, aby sa táto problematika ďalej vyvíjala a smerom, akým je to vhodné a aký je štandard v západných krajinách. A zároveň budeme naďalej forsírovať edukáciu, pretože edukovať obyvateľov k triedeniu a vlastne všetkých je základom a hovoria to nielen neziskové organizácie, ale aj organizácie zodpovednosti výrobcov, ale taktiež aj tá spomínaná stratégia a koncepcia mesta ohľadom odpadového hospodárstva, ktorá odporúča edukovať ľudí, a to momentálne v meste Košice chýba. Dáma a pán, ďakujem ešte raz, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Verím tomu, že ste našim divákom spríjemnili pol hodinku ich času, ich života, že ste ich navnadili na sledovanie iniciatívy Treškeš, možno na sledovanie najbližšieho mestského zastupiteľstva a vzbudili ste záujem o túto tému, aj možno o separáciu, o triedenie. Ďakujem ešte raz. Taktiež ďakujeme. Ďakujem, že som tu mohla byť. A ďakujem aj vám, milí diváci, že nám zachováte priazeň. Verím, že nás budete sledovať aj v budúcnosti. Pripravujeme pre vás ďalšie diskusie ešte tento rok so zaujímavými hostiami. Prajem vám pekný večer, pekný deň. Nech nás sledujete kedykoľvek. Buďte zdraví a hlavne myslite pozitívne. Ahojte. Pekný deň. Ahojte. Ahojte.